Dobrý deň, predstavujem vám môj tretí ročníkový projekt s názvom Potápač. Je to vlastne vrchnák, na ktorého spodku je trošku plasteliny v plastovej fľaši plnej vody. No nie plnej, po takúto hranicu zhruba. Demonstruje nám tri prírodné javy. Plávanie, znášanie sa a klesnutie na dno. Tým, že ja som fľašu stlačil, som vlastne dopomohol, aby sa voda dostala dovnútra toho vrchnáčika, keďže na spodku je diera. Tým pádom sa hmotnosť toho vrchnáčika zväčšila, klesla na dno. Keď stlačím viacej, tak to klesne úplne na dno. Keď budem stlačať a púšťať, tak sa to bude znášať zhruba v strede. Vyrobíme to jednoducho pomocou toho, že vrchnáčik na spodku po obvode obalíme trochou plasteliny a nalejeme do fľaše obyčajnú vodu. Ďakujem za pozornosť. Z fyziky, ponorka. Ponorka, keď si do záťažových nádrží natiahne vodu, lebo je plná vzduchu, tak vlastne vtedy klesá ponorka na dno. A keď ponorka naspäť zo záťažových nádrží vypustí vodu, tak stúpa na hladinu. Musíš si nastaviť tú bublinu, že by bolo v slamke. Dobre, vyfúkuj.